Ja som vybral takú sériu pre nás, ktorú som nazval, že ďaleko od domova. Jeremy je ďaleko od domova svojho. Koľka je teraz ďaleko od domova? Aj Kýb s Lenkou sú ďaleko od domova, alebo Vranov je ďaleko, keď mali ísť peši. Niekto tu je z Ukrajiny, je ďaleko od domova. Regina je ďaleko od domova. Ale Biblia hovorí, že všetci, ktorí veríme v Pána Ježiša Krista, sme ďaleko od domova. Že táto zem, akokoľvek sa nám môže páčiť, a chceli by sme dlho žiť, tak Biblia hovorí, že to nie je náš domov. Že sme cudzinci na tejto zemi, že sme pútnici, že sme veľvyslanci na tejto zemi, že naša zem je niekde inde, naša domovina je niekde inde, že naše občianstvo je niekde inde, že tu sme len dočasne. A že Pán Boh chce túto zem aj nás obnoviť, aby to bolo také ako na počiatku. Lebo hriech všetko skazil. Nás pokrivil, túto zem pokrivil, naše manželstvá pokrivil, naše vzťahy pokrivil. A jedno, kam sa pozrieme, či politika, či škola, či naše vzťahy, či cirkev, či životné prostredie, vidíme, aký dosah obrovský má hriech. Ale zároveň Pán Boh sľúbi, že on to všetko obnoví. A zatiaľ tu nie sme doma. Zatiaľ sme tu cudzinci a pútnici. Tak som vybral pre nás takú sériu, ktorú nazveme Ďaleko od domova a budeme sa pozerať na 4 ľudí, ktorí prežili niečo, čo podobné my zažívame a ako s tým zápasili. Ako sa im podarilo žiť životy, aké Boh chce žiť, aké sú ďaleko od domova. Tak budem rozprávať, aj na skupinkách si pozrieme nejaké príbehy z Daniela, dneska z prvej kapitoly. Neviem, Danko, či vieš, lebo ty si Danko, či vieš, čo znamená meno Daniel? No? Boh je môj sudca. Alebo Boh je sudca. A keď sa pozriete na to meno, to je hebrejské meno, ono sa končí na L. To L je ako Elohim, Boh. Tak o tom sa dneska ešte budeme rozprávať. Čiže ty máš meno Elohim vo svojom mene. Boh je môj sudca. A ja by som chcel také 4 myšlienky spomenúť počas toho, ako prejdeme cez Daniela 1. Ja sa potom na konci k ním vrátim, ale to sú 4 myšlienky, ktoré môžeme vidieť v tej prvej kapitole. A tá prvá myšlienka je, že Boh je zvrchovaný. Boh je zvrchovaný nad celými dejinami, Boh je zvrchovaný nad národmi, Boh je zvrchovaný aj nad vládou Slovenskej republiky a Boh je zvrchovaný aj v tvojom osobnom živote. V malých aj veľkých veciach. A ten zvrchovaný Boh dovolí v našom živote skúšky, súženia a trápenia, aby sa oslávil. Sú také zaujímavé texty, ja vyberiem, 2, ktoré nás trošku môžu provokovať a zároveň o tom hovoria, že bratia a sestry moje, hovorí Jakub, to je biologický brat Ježiša Krista, majú spoločnú mamku, pokladajte to za radosť, čiže radujte sa, keď na vás prídu rôzne skúšky, ťažkosti, súženia. Veď viete, ak sa vaša viera v tom osvedčí, tak to vedie ku vytrvalosti. Potom je Rimanom 3:5, tak môžem aj ten prečítať, ten niečo podobné hovorí. Tak sa pozrieme, čo hovorí Pavol v Rimanom 5:3:5, pozrite sa. Chválime sa aj súženiami, trápeniami, ťažkosťami, lebo vieme, že súženia, trápenia, ťažkosti, skúšky vedú k vytrvalosti, vytrvalosť vedie k skúsenosti a skúsenosť vedie k nádeji. Tak neviem, kto sa z vás chváli, keď sa má ťažko, keď sa trápi, keď má nejaké problémy, ale Božie slovo hovorí, že práve v tých ťažkostiach Boh, ako keby vidíme, že viac pracuje v našich životoch. A vtedy voláme k Bohu a vtedy sa ako keby prehlbuje naša viera a sa učíme tomu zvrchovanému Bohu dôverovať. Tak, pozrime sa na ten text. Daniel. Keď si otvoríte knihu Daniel v Starom zákone, tak tento príbeh sa odohráva v roku 605 pred Kristom. Čiže 6 storočí pred Kristom. A toto je historický kontext, že dejepis. V 3. roku kráľovania judského kráľa Jojakíma prišiel babylonský král Nebukadnezar ku Jeruzalému a ho obľahol. Toto je z dejepisu. Rok 605,
Nebukadnezár prvý rok vládne a ako to robia veľkí králi, majú veľkú krajinu, najväčšia moc v tej dobe, najväčšie hlavné mesto oni mali na svete, tak Nebukadnezár si chce podrobovať tých menších. A prichádza k Jeruzalému a ho obľahne. A počas nasledujúcich 20 rokov on to urobí trikrát. Trikrát príde a obľahne Jeruzalém. Prečo? Má nejakú stratégiu, chce niečo urobiť, chce ten Jeruzalém dobiť. No a keď prichádza v tomto roku, tak si predstavte, že bývate v tom Jeruzaleme a že ste Boží ľud. A môže sa modliť k Bohu, že Pane, nech ten Nebukadnezár sem nepríde. A on prišiel. A tak sa môžete modliť, nech tu nič zlé neurobí. A on urobí. A teraz, Pane, čo to je? Veď ja ti dôverujem, verím. Prečo neodpovedáš na tie modlitby? No tak, pretože keď sa pozrieme ďalej, tak vidíme, že za oponou, a to môžeme čítať, je Boh. Mohli sa modliť v Jeruzaleme, ale Boh je zvrchovaný Boh a on za tou oponou koná a je napísané, že Boh vydal do rúk toho kráľa Nebukadnezara, judského kráľa Joakíma, aj časť náčinia Božieho domu. A ten ich odniesie do krajiny Šínár, do svojho domu, svojho boha. Čiže keby ste v tej dobe prišli do jeho hlavného mesta, tak každá brána do toho opevneného mesta má názov nejakého boha, ktorého oni veria. A potom je tam kopec chrámov tých bohov s malým B, ktorí Babylonci veria. A potom majú veľký chrám a ten je venovaný Mardukovi, to je ich hlavný boh. A tam on prinesie tie vzácne veci z Jeruzalemského chrámu. A prečo? No bo tým chce ukázať júdskym ľuďom, ale aj svojim ľuďom, že náš Boh je mocnejší, väčší, silnejší a porazili sme ho. A keď sa na to pozrieme a počúvame tento príbeh, si myslíme, no, toto vyzerá, že Boh ich opustil, že Boh je slabší, že tu je prehra. Ale v celom tom kontexte Biblie je to práve presný opak. Že Boh tu vôbec neprehral, Boh zasľúbil, čo sa bude diať, on ich upozorňoval, že keď budú veriť, teraz hovoríme o Izraelitoch, keď budú veriť iným bohom a nie jemu, keď sa budú správať ako pohania, toto nastane. 600 rokov pred týmto, než sa to stalo, čo ešte viac ako 600 rokov, ešte oveľa viacej, Boh ich upozorňoval cez Mojžiša, potom cez Izajáša, cez Jeremiáša, že ak nebudete počúvať, ja pošlem národ zo severu, neskôr už vedeli, že to budú Babylonci, a on uniesie ľudí a zlikviduje celý Jeruzalém. Ale nikdy vás neopustím, im Boh sľúbil. Aj v tom súžení a trápení. A teraz ten moment nastal. A môžeme v Biblii vidieť, že on takéto útoky na Jeruzalém spravil trikrát. A čo je zaujímavé, vždy keď prišiel a obľahol ten Jeruzalém, tak zobral si z toho Jeruzalému vždy inú skupinu ľudí. On to robil veľmi strategicky. Keď prišiel prvýkrát, tak dal príkaz svojmu dvoranovi, že choď a vyber si deti, mužov, mladých chlapcov zo šľachtických a kráľovských rodín. Tak on prišli a zobrali mladých chlapcov, 15-ročných, 16-ročných. A prečo zobrali práve tých? Lebo oni boli od malička nejakým spôsobom vychovávaní. Už boli múdri, už nabili na nejaký systém. A potom, keď prišiel druhýkrát o 9 rokov, vybral si úplne inú skupinu ľudí. Tentokrát si vybral tých, ktorí niečo veľmi dobre vedia robiť. Architektov, budovateľov a keď mali nejaké remeslo. Tretíkrát, keď prišiel, to je ten 20. rok, zobral si strednú vrstvu a nechal tam tých úplne chudobných ľudí, spustošil Jeruzalém, zničil chrám, zničil múry, zničil celú v podstate krajinu. Toto je král Nebukadnezár. No a keď ideme ďalej, keď sa pozrieme tohto príbehu ďalej, tak vidíme tu jeho stratégiu, prečo si zobral tých mladých ľudí, dnes by sme nazvali, že sú influenceri. On si zobral v tej dobe influencerov, 15-16 ročných, aby niečo s nimi spravil a mali potom vplyv v celom kráľovstve aj na tých, ktorí prinesie neskôr. Takže, potom kráľ povedal svojmu hlavnému dvoranovi Ašpenazovi, aby spomedzi Izraelitov z kráľovského potomstva a zo šľachticov priviedol mladíkov, keď máte chalani 14, 15, 16, to ste vy, bez akejkoľvek chyby, pekných na pohľad, nadaných vo všetkej múdrosti, zbelých, učenlivých, ktorí by boli schopní slúžiť v kráľovskom paláci, aby ich učil chaldejskému písmu a reči. A toto presne ten Ašpenaz spravil a ich zobral preč. Takže, tá prvá vec, ktorú som vám povedal na začiatku je, že Boh je zvrchovaný a on si používa
súženia a trápenia, aby bol oslávený. A na týchto chlapcoch budeme vidieť, ako sa Boh chce osláviť. A môžeme rozmýšľať, ako sa Boh chce osláviť cez tvoje trápenie a súženie. Ako Boh chce ti ukázať, že aký on je mocný a že mu môžeš dôverovať, že všetko má pod kontrolou. Druhá myšlienka. Buď pripravený na výzvy bezbožnej kultúry, ktorá ťa chce odtiahnuť od Boha. Táto kultúra okolo nás, kde žijeme, ona nie je naklonená Božím princípom a Božiemu slovu, ona je bez Boha. A tá kultúra bude stále nás vyzývať, tlačiť, challengeovať, aby sme sa my jej prispôsobili. Ona sa nám neprispôsobí, ale bude tlačiť na teba, aby si sa ty jej prispôsobil. Ako sa to prejavuje? Na tej skupinke sa rozprávame, aké tlaky chalani prežívajú v práci. Že sú prinútení robiť veci, ktoré sú úplne mimo Božieho slova. Čo s tým teraz spravíš? Prispôsobíš sa? Alebo sa A vždy, keď sa neprispôsobíš, zaplatíš nejakú cenu. A si ochotný tú cenu platiť? Kráľ im určil denný prídel z kráľovského pokrmu a z vína, ktoré on sám pil. Dal ich 3 roky vychovávať, to je taký brainwashing, úplný brainwashing, že 3 roky dá týmto chlapcom, aby im vymazal, kým doteraz boli, a aby sa stali niekým úplne iným. Takže dali ich 3 roky vychovať. Ako? Zrazu majú, predstavte si, že najlepšie vzdelanie na svete. Nebudú mať nikdy lepšie vzdelanie, ale je pohanské, je svetské. Zabudni, v čom si bol vychovaný, budeš sa učiť babylonskú filozofiu, vedu, reč, náboženstvo, astrológiu, náš jazyk, nebudeš rozprávať židovský, budeš sa obliekať ako my, budeš jesť ako my, zmeníme úplne tvoju identitu, aby si bol ako my. Toto chce aj kultúra okolo nás, aby sme to robili. Hej. Ak ste študovali na vysokej škole alebo na strednej škole, vidíte, ako tam tlačia niektoré veci, aby vás presvedčili, že Božie slovo nie je pravda, to je stará kniha, nedôveruj jej. Keď čítame ďalej, vidíme, spomedzi Judovcov boli medzi nimi Daniel a potom boli Chanania, Míšal a Azaria. Ak zmeníš svoju identitu, tak tá ovplyvní, ako sa budeš správať. A Boh nám dal v svojom slove, že aká je naša identita v Ježišovi Kristovi. Ak si doma prečítáš Efeským 1, je tam neustále opakované, kým sme v Kristovi. To je tá tvoja nová identita. Ale poďte sa, čo spravili oni s nimi. Hlavný dvoran ich premenoval. A každému jednému tam zmenil meno. A to má svoj význam, aby si uvedomili, že už si nový človek pre nás. Už nie si, čo si bol predtým. Daniel, sme povedali, že Boh je môj, hej, Boh je tu, Elohim. A oni mu ho zmenili na Belšacar. A Bel bol jeden z ich bohov. A zrazu sa Daniel volá, že Bel chráni jeho život. Že ten Boh s malým B chráni jeho život. Tak ho volali Daniela, Belšacar. Ale nikde nevidíme o Danielovi, že by on o sebe rozprával, že je Belšacar. Vždy o sebe hovorí, že Daniel. Ja som Daniel. Môže byť tlak na mňa zvonku, ale to ma nezmení. Ja som verný Božiemu slovu a vo vnútri som Daniel. Môžete, čo chcete o mne hovoriť. Ostávam Bohu verný. Ďalší sa volal Chanania. Ak máte v Biblii mená, ktoré sa končia na Iáš, ako Jeremiáš, tak aj Chanania je niekde Chananiáš. A to Iáš je odvodené od hebrejského Jahve, Hospodin. Takže jeho meno je po hebrejsky Hospodin je milostivý. A oni mu zmenia, že ty sa budeš volať podľa nášho Boha Aku, že tvoje meno je príkaz Boha Aku. A potom tretí sa volá Míšael, opäť tam to je Elohim. A jeho meno znamená, kto je ako Boh. A zmenia mu meno Mešach, kto je ako Aku. A potom ten štvrtý sa volá Azaria, alebo Azariáš, zase tam je to Jahve. Čiže Hospodin, Jahve, ti pomáha. On je tvojou pomocou a zmenia mu na Abed-nego. A to je, že služobník Boha Nega alebo Nebo. A Nebukadnezar má tiež to meno Nego vo svojom mene. Čiže podľa toho Boha im zmenili mená. Zmenia ti identitu a keď sa správaš, veríš tomu, že to si, tak tvoje správanie je úplne iné. Tak toto chceli spraviť s tými chlapcami. A aj to robili, hej? A ostalo to na nich, čo s tým spravia. Takže tá tretia myšlienka je, že rozhodni sa,
že nebudeš robiť kompromisy vo svojom presvedčení a záväzku voči Bohu. Chalani, dievčatá, ktoré tu majú 14, 15, 13 rokov, rozhodnite sa, že nebudete v škole, v partii robiť kompromisy s tým, čo veríte o Bohu a čo Boh hovorí o vás. Ale to platí aj pre malé deti, menšie. Už aj menšie deti zápasia s tým s rovesníkmi. Bo to platí o nás. O každom z nás platí, že keď v pondelok sa ráno zobudzame a ideme medzi ľudí, musíme sa rozhodnúť, úplne že vedome sa rozhodnúť, že nebudem robiť kompromisy s tým, čo Boh hovorí o mne a čo Boh hovorí, čo je dobré pre môj život. Nebudem robiť kompromisy. Honzo čítal na úvod tento verš. Rimanom 12.2. A tu vidíme, že ľudia sa delia iba do dvoch skupín podľa tohto verša. Tí, ktorí sa stále pripodobňujú tlaku zvonku. Nejaký tlak v práci na teba, alebo tlak niekde v partii a ty už sa začneš pripodobňovať im, alebo sú ľudia, ktorí sa nechajú premeniť Božím slovom a duchom, dovolia Božiemu slovu a duchu, aby ich znútra navonok premenil a keď prídu zvonka tlaky, oni sú pevní vo vnútri a sa nepripodobňujú. Naopak, oni prinášajú zmenu, kam prichádzajú. Poznáte takých ľudí, že príde nový kolega alebo spolužiak do školy a keď je veriaci, keď stojí pevne na Božom slove, ako môže priniesť zmenu do tej triedy, do tej spoločnosti, do partie alebo do tímu v práci, tak neviem, kam sa vy zaradzujete, ale on hovorí, Pavol, že buďme tou druhou skupinou, pevný vo vnútri a premeniť na vonok a kam prídem, nech ja prinášam tú zmenu, tú dobrú, pozitívnu zmenu. A tu vidíme, rozhodni sa. Daniel sa rozhodol. Daniel si zaumienil, že sa nepoškvrní, nepošpiní tou kultúrou, tými tlakmi zvonku. A povedal si, že ja nebudem jesť a piť to, čo nám donášajú. Ináč, všimnite si, to bolo veľmi dobré jedlo a veľmi dobré víno. To jedol kráľ. Najsilnejší král, najmocnejšia ríša na svete. To neboli nejaké polotovary, súhlasíte? A Daniel sa rozhodol, že ja to nebudem robiť. Ja nebudem jesť to jedlo aj s tými kamarátmi. A prečo? Čo, bol rozmaznaný? Nechutilo mu? Nie, on si povedal, že sa nechcem poškvrniť, lebo vedel, že to jedlo je najprv obetované modlám. To jedlo nie je také, ako Boh chce, aby oni jedli, Židia, v svojej viere. A nie je pripravované, ako Božie slovo hovorí, aby bolo pripravované. A tak oni sa rozhodli, že neurobia to. Že nebudú jesť. A požiadal hlavného dvorana o dovolenie, aby sa nemusel poškvrňovať. Čo urobil? Prišiel za tým hlavným dvorom a povedal mu, vieš čo, my sa nechceme týmto poškvrňovať, ale máme pre teba návrh. Mohli by sme jesť iba zeleninu a vodu? No a ten sa zľakol. Povedal, moment, chlapci, ja vás mám na starosti. Ak nebudete dobre vyzerať, ak mi tu schudnete pred očami, tak ja prídem o hlavu. A oni nevymýšľali, boli pokorní a povedali, vieš čo, vyskúšaj, to znamená 10 dní. A keď po 10 dňoch budeme vyzerať horšie, dobre, ale daj nám tú šancu, vyskúšajme to. A oni to vyskúšali. A po 10 dňoch vyzerali lepšie, ako ostatní, ktorí tam tlačili do seba to vínko a ďalšie veci. Takže moja posledná, štvrtá myšlienka je táto. Hej? Ešte, pardon, to som chcel dať, hej? Že vidíme, ako Pán Boh stále pracuje v pozadí. Hej? Že Boh sa priznal k tomu, aby Daniel našiel u hlavného dvorana priazeň a milosrdenstvo. Boh sa nad nimi zmiloval. Čiže oni sa, verím tomu, že modlili, prišli pokorne k tomu dvoranovi a Boh to dal. Boh pracuje tam. Aj keď ho my nevidíme, Boh tam pracoval. A moja posledná myšlienka je dôveruj. Dôveruj Bohu, že keď robíš tie správne veci, Božie veci, on to požehná, on sa postará. Možno, že ináč, ako to čakáme, ale postará sa. Že on to vidí, on to ocení tvoju vernosť voči Bohu. On sa postará. A tak keď prešlo 10 dní, môžeme čítať, že po 10 dňoch videl, že vyzerali lepšie a boli silnejšie ako ostatní mladíci, ktorí jedli pokrm z kráľovského prídelu. Čiže Boh ich požehnal fyzicky, telesne. Ale nepožehnal iba fyzicky, ale aj mentálne. Môžeme čítať, že Boh im dal, to je Božia práca, Boh im dal týmto 4 mladíkom schopnosť poznať, pochopiť každé písmo a múdrosť, čiže im to išlo oveľa ľahšie ako ostatným.
To Boh im dal. Boh videl ich úprimné srdce. Boh videl ich snahu sa páčiť Bohu. A Boh im dal tú možnosť, aby sa to ľahšie učili. A čiže to je také mentálne požehnanie. Ale Daniel dostal špeciálne požehnanie, duchovné. A to je, že Danielovi Boh dal okrem toho všetkého aj schopnosť porozumieť každému videniu a každému snu. To bolo niečo duchovné. V prvých 6 kapitolách Daniel, ktoré budeme čítať, tak Daniel mal schopnosť porozumieť snom a videniam, ktoré mali iní ľudia. A potom v ďalších zvyšných 6 kapitolách Boh dáva Danielovi videnia o budúcnosti a on tie zapíše. Po uplynutí dní, ktoré kráľ určil, aby ich predviedli, hlavný komorník ich priviedol pred Nebukadnezara. Čiže prichádzajú po 3 rokoch štúdia, prichádzajú pred kráľa. On ich chce prečekovať. Samotný kráľ Nebukadnezar. Na to si našiel čas, lebo oni ho budú slúžiť. A kráľ sa s nimi zhováral. Čiže to je pohovor. To je totálny pohovor pred najmocnejším kráľom. A medzi všetkými sa nenašiel nikto ako Daniel, Chanania, Mišael a Azaria. Lebo Boh ich požehnal. Lebo Boh sa o to postaral. V každej veci, na ktorú sa ich kráľ pýtal a v ktorej šlo o múdrosť, zistil, že 10 krát, čiže oveľa viacej krát sú múdrejší, šikovnejší než jeho čarodejníci a vešci. Nebukadnezár mal falošných bohov, mal astrologov, čarodejníkov, vešcov a pýtal sa ich na budúcnosť. A zistil, že títo 4 chalani, oni majú ešte väčšiu múdrosť ako tí ostatní. A potom môžeme čítať, to je posledný verš 1. kapitole. On vyzerá veľmi nenápadne, ale je veľmi dôležitý. To je pecka. Daniel tam zostal až do 1. roku kráľa Kýra. A čo má byť? No, viete, čo to znamená? Že táto jedna vetička v sebe ukrýva 4 kráľov a 70 rokov. 70 rokov Daniel je špičkový, na vrchole špičkový čo? Minister, poradca, tajomník, pravá ruka 4 kráľov, až kým nepríde král Kýrus. Čiže môže mať vtedy 85, 90 rokov. Boh takto ho požehnal a on má obrovský vplyv na to, kde je. Otázka. Keď si čítame Starý zákon, aj Bibliu, táto otázka je veľmi dobrá. Že ako Daniel 1, ako Daniel 1. kapitola ukazuje na Ježiša Krista. A prečo je dôležitá? Lebo hrdinom tohto príbehu nie je Daniel. Môžu nás učiť v besiedke, Daniel, nie je Daniel. Hrdinom tohto príbehu je Boh. A keď celá Biblia hovorí, ukazuje, predpovedá, je tieňom budúcich vecí, to všetko ukazuje na Ježiša Krista. Ako môžeme v tomto texte vidieť Ježiša Krista? Videli ste ho tam niekde? Počuli ste slovo Ježiš? Ak niekto áno, ja som to nepovedal. Ale je tam. A teraz ako? Ja tam vidím 2 veci, ale je tam určite viacej. Prvá je, že Boh je zvrchovaný a vo svojej zvrchovanosti posiela Daniela a tých 3 ďalších kamarátov, čiže 4 mladých mužov, posiela do cudzej krajiny. Všetko nechávajú za sebou, čo poznajú. A posiela ich do cudzej krajiny na misijnú cestu. A prečo? Aby Daniel a jeho 3 kamaráti, keď tam prídu a keď budú stať pred kráľom a pred národom babylonským, aby ukázali, aký je Boh svojim životom a svojimi slovami. Aby zvestovali Boha. A aby sa nepoškvrnili. A o 600 rokov neskôr Boh opäť posiela na misijnú cestu svojho syna. Do cudzej krajiny. Na našu zem. A Ježiš všetko necháva za sebou. A prichádza na misijnú cestu, aby nám ukázal, kto je Boh Otec. A aký je Boh Otec. A aby sa nejakým spôsobom nepoškvrnil. A keďže sa Ježiš Kristus nepoškvrnil, mohol za nás zomrieť ako baránok Boží. Aby my sme mohli byť očistení od hriechov a mať večný život.
A potom je druhá vec. Tá druhá vec je, že Daniel a jeho 3 kamaráti boli v tom úspešní. Zvestovali Boha. Žili, ako Boh chce, aby žili. Priniesli Bohu slávu, kam prišli. A preto Daniel a 3 kamaráti, kde mohli bývať? V kráľovskom paláci. Keď Ježiš prišiel na túto zem a zvestoval Boha pred kráľom a pred Pilátom, ako tam tí kamaráti pred Nebukadnezarom a Ašpenazom. Keď Ježiš prišiel a zvestoval, oslavoval, vyvyšoval Božie meno pred Herodom a pred Pilátom, nešiel do paláca, ale išiel na kríž. A na kríži zomrel za tvoje a za moje hriechy. Viete prečo? Aby raz, keď budeme veriť to, čo Ježiš hovorí o sebe, keď budeme veriť tej dobrej správe, prečo Ježiš prišiel, aby my sme mohli žiť celú svoju večnosť v kráľovskom paláci. Ako sme spievali s kráľom kráľov a pánom pánov. Takto nám Daniel ukazuje na Ježiša Krista. A teraz na záver iba zhrnutie. Áno, prichádzajú do nášho života skúšky a súženia. Nikto nie je voči tomu imúnny. Ale práve počas nich sa nám Boh nejakým zvláštnym spôsobom zjavuje. Nám niekoho pošle do cesty, niečo o ňom počujeme, voláme k nemu vo svojom trápení a súžení a Boh je k nám milostivý a sa nám zjavuje. A sa o nás stará. A nám pripomína, neopustím ťa, som s tebou. A počas tých skúšok aj súžení budú situácie aj bez nich, ale v nich, aby si bol pripravený, že bez Boha, kultúra bez Boha nás bude tlačiť, ale všetci to robia. Netráp sa. A my sa musíme pripraviť na to, že budú challenge, budú výzvy, že táto kultúra okolo nás je bez Boha. A preto sa musíme rozhodnúť. Každý deň, Pane, ja nebudem robiť kompromisy s tvojim slovom. Kompromisy s tým, kým som v Kristovi. A keď sa rozhodneme a mu budeme dôverovať, tak Boh nám ukáže, zažijeme to na vlastnej koži, že on to vidí. On to cení. On to požehná. Skúšky a súženia, priprav sa, rozhodni sa, dôveruj Bohu. Pane, ďakujeme ti za tento prvý príbeh z Daniela. Za to, Pane, že celá tá kniha Daniel je o tom, ako prežiť v tomto nehostinnom svete a zároveň robiť kompromisy, dôverovať ti, milovať ťa a nasledovať ťa. Pane, ďakujem ti, že nám hovoríš vo svojom slove, že nemáme byť prekvapení, čo sa deje v tomto svete, že to je následok hriechu, ale že ty máš riešenie a že my sme tu cudzinci, že tu nepatríme, že my patríme do toho sveta, ako si ty stvoril, bez hriechu. Že nám dávaš dovnútra túžbu po spravodlivosti, po dobrom svete a, Pane, že ty to aj vyriešiš. Ďakujem ti, Pane, že nás chceš zmeniť znútra na vonok. Odpusť nám, keď sa prispôsobujeme ľuďom okolo nás a sme málo silní vo svojom vnútri. Pane, men nás, aby sme boli silní vo svojom vnútri, ako ty chceš. Aby sme sa tebe viac podobali a aby sme v práci, v tíme, v škole, v rodine, všade, kam prídeme, priniesli vôňu. Priniesli pozitívnu zmenu. Priniesli pokoj. Priniesli nádej, lebo to je charakteristické, Bože, pre tvoje deti a pre teba. Pomôž nám ti dôverovať. A, Pane, my veríme, že našu poslušnosť a dôveru ty vždy oceníš a požehnáš. Ďakujem, Pane, že si dobrý Boh. Amen.